Rádio Devín, Slovenský rozhlas 3. Slovenský rozhlas uvádza čítanie na pokračovanie z knihy textov Leva Nikolajeviča Tolstého v preklade Nadeždy Lambertovej pod názvom Čítanie na každý deň. Chudobní ľudia, podľa Viktora Iga prerozprával Lev Nikolajevič Tolstoj. V rybárskej chalupe sedí pri ohni Žanet, rybárová žena, a opravuje staré plachty. Vonku sviští a zavíja vietor a vlny hučia a s pleskotom sa rozbijajú o breh. Vonku je zima a tma, na mori búrka, ale v rybárskej chalupe je teplo a útulne. Hlinená podlaha je čisto vyzametaná. V peci ešte nevyhasol oheň. Na polici sa bliští riad. Na posteli so spusteným bielým závesom pri zavíjaní rozbúreného mora spí 5 detí. Rybár vyšiel ráno na svojej loďke na more a ešte sa nevrátil. Žanet počuje hukot vln a cíti úzkosť. Staré drevené hodiny zachrípnuto bijú 10, 11. Muž ešte neprišiel. Zamyslela sa. Muž sa nešetrí, aj v zime, aj v búrke loví ryby. Aj ona sa od rána do večera točí okolo roboty a horko ťažko sa uživia. Deti nemajú topánky. Aj v lete, aj v zime behajú bosé. Chlieb jedia ražný, nie pšeničný, ale dobre, že im vystačí. Jedlo varí len z rýb. Ale sláva Bohu, deti sú zdravé. Nemám sa čo sťažovať, myslí si Žanet a opäť sa započúva do hučania búrky. Kde je teraz? Zachráň ho, pane, zachráň a zľutuj sa, vraví a prežehnáva sa. Ešte je skoro ísť spať. Žanet vstane, dá si na hlavu hrubú šatku, zapaľuje lampáš a vychádza von, aby sa pozrela, či sa more neutíšilo, či nesvitá, či horí svetlo na majáku, či nevidieť mužovú loďku. Ale na mori nevidie nič. Vietor jej strháva šatku a čosi buchoce do dverí susednej chalúbky. Žanet si spomenula, že ešte včera chcela zájsť navštíviť chorú susedku. Nemá nikoho, kto by sa na ňu aspoň pozrel, pomyslela si a zaklopala na dvere. Počúva. Nik neodpovedá. Zlá vec byť vdovou, myslí si Žanet stojac pred dverami. Aj keď nemá veľa detí, len dve, ale na všetko je sama. A tu ešte choroba. Á, je to zlá vec byť vdovou. Vojdem, uvidím. Žanet znovu zaklopala. Nikto neodpovedal. Hej, susedka, zavolala Žanet. Vari sa len niečo nestalo, pomyslela si a buchla do dverí. V izbe bolo vlhko a chladno. Žanet zvihla lampáž, aby videla, kde leží chorá. A prvé, čo jej padlo do očí, bola posteľ, priamo oproti dverám. A na posteli leží na chrbte suseda, tak ticho a nehybne, ako ležia len mŕtvi. Žanet zdvihla lampáž ešte bližšie. Áno, je to ona. Hlava zaklonená dozadu. Chladná, sinavá tvár je smrteľne pokojná. Bledá, mŕtva ruka, ako by sa za niečím naťahovala, spadla a visela zo slamy. A tu, nedaleko od mŕtvej matky, spia dve malinké deti s kučeravými vláskami a plnými líčkami, prikryté starými šatami, pritúlené svetlými hlavičkami jedno k druhému. Vidieť, že umierajúca matka im ešte stihla omotať nôžky starou šatkou a prikryť ich svojimi šatami. Pokojne a pravidelne dýchali. Spia sladko a hlboko. Žanet vybrala deti z kolísky, zabalila ich do šatky a odniesla domov. Srdce jej silne bilo. Sama nevie, ako a prečo to spravila, ale vie, že nemohla to nespraviť. Doma uložila spiace deti na posteľ vedľa svojich detí a náhlivo zatiahla záves. Je bledá a vzrušená. Doslova ju trápi svedomie. Čo na to povie, hovorí sama sebe. To nie je len tak. 5 vlastných detí. Vari majú s nimi málo starostí.
To je on. Nie, ešte nie. Na čo som ich vzala? Dostanem za to. A mám za čo. Už je tu. Nie. No, tým lepšie. Zaškrípali dvere, ako by dakto vošiel. Žanet sa zachvela a zdvihla sa zo stoličky. Nie, zase nik. Bože môj, prečo som to urobila? Ako sa mu teraz pozriem do očí? A Žanet sa zamyslí a dlho ticho sedí pri posteli. Dážď ustal. Rozvidnelo sa, ale vietor sviští a more reve ako predtým. V tom sa otvorili dvere a do izby prenikol prúd čerstvého morského vzduchu a vysoký počerný rybár, ťahajúc za sebou mokré, roztrhané siete, vchádza do izby so slovami. Tu som, Žanet. Á, to si ty, vraví Žanet, zastaví sa a nedokáže sa na neho pozrieť. To bola noc, hrôza. Áno. Áno, počasie bolo hrozné. A ako lov? Strašné. Nič som nechytil. Len siete som potrhal. Poviem ti, to bolo hrozné počasie. Na takú noc určite nezabudnem. A čo tam po úlovku? Chvála Bohu, že som sa živý vrátil domov. No a čo si ty tu robila bezo mňa? Rybár vtiahol siete do izby a sadol si k peci. Ja? Povedala Žaneda zbledla. Čo ja? Sedela som a šila. Vietor tak zavíjal. Bolo strašne. Bála som sa o teba. Tak, tak, zamrmlal muž. Čertovské počasie. Ale čo sa dá robiť? Obaja stíchli. Vieš čo? Povedala Žanet. Susedka Simona zomrela. Áno? A kedy? Neviem kedy. Určite ešte včera. Áno, ťažko jej bolo umierať. Aj pre deti ju muselo veľmi bolieť srdce. Veď dve deti, kuriatka. Jeden ešte nerozpráva, druhý práve začínal jesť. Žanet stíchla. Rybár sa zamračil. Jeho tvár bola vážna, ustarostená. To sú veci, prehovoril a prečesal si prstami vlasy. Čo sa dá robiť? Budeme si ich musieť vziať. Nesmú sa zobudiť pri mŕtvej matke. Veď už voľako prežijeme. Choď, no utekaj. Ale Žanet sa ani nepohla. Čo je s tebou? Žanet, nechceš ich priniesť? Tu sú, povedala Žanet a odtiahla záves. Počúvali ste štvrtú časť čítania z knihy Leva Nikolajeviča Tolstého Čítanie na každý deň. Preklad Nadežda Lambertová. Čítal Peter Himič. Zvuk Peter Krajčovič. Hudbu vybral Juraj Vajo. Redakčne a režíne pripravila Hana Rodová. Slovenský rozhlas pre rozhlas a televíziu Slovenska 2011. Rádio Devín, Slovenský rozhlas 3.